Hana, osobne by som od niekoho v tvojom veku očakávala viac zodpovednosti. Musíš si uvedomiť, že všetko, čo robíš, pridáva alebo uberá na hodnote nášmu rodinnému menu. Tak, takto. Pozri sa, Hanička. Táto deka je naša rodinná reputácia. Je krásna, hladilinka, ružová, vyrobila ju naša babka. Takže vidíme, že je krásna však. Ale čo nevidíme, sú tie mikroskopické častice našej kože. Tie larvy, ten mas. A to je všetko to, čo by ostatní nemali vidieť. Pretože reputácia sa nedá vyprať. Rozumieme si? To je rečnícka otázka. Mám použiť metaforu s kobercom alebo s lampou? Aj tu vyrobila babka? Hana, musíš byť silnejšia ako zvyčajne. Nie, že zase vyrobíš nejakú hanbu v škole, alebo začneš vykrikovať, že žiješ bez chlapa. Dúfam, že nenakladiem larvy do rodinnej deky.